Áno. Takže čaute ľudia, od dnešného videa máme to videjko zase z Fortniteu. A je tu so mnou podtržítko. Môžeš pozdraviť. Čaute ľudia. A ideme si zahrať Reloady. Ono to hrá 108K. Vidíš. 101 hra OG. Battle hra 179 OG. Viacej ľudí než Reloady. Víte, to málo, hej? Takže samozrejme pozrite si nové video, tepity, čo som videl, ale až po tomto. Práve nás to napája, takže ideme na to. Proste ja viem, že na videách som takedy rys. Takže proste musíte s tým rátať. Som späť. Ja viem. No. Mám už pampu hamerkou. Takže už napadá autobus. Stojí. Kam ideme? Tak sme už na surfoch. Teda na battle bus. Autobuse. A Ja by som išla v Tilted. padáme do Tiltedu. Hej. Mám shockwavy. Nice. Popadem to. Dobre, pretože nemám zbraň. A už mám pampu. Nie, pampu. Akože tam shotgun, či topikal? Nemám na to. U teba sa dejú zlé veci. Ja túto hru milujem. Paráda. Teraz tu hodím doslova boky. Poď hneď stade. Ty kokos. Furt Okay, týchto, kamo. Ale oni majú aimbot, alebo čo? Neviem, ale furt ide po mne. Hodím ti míčka. To majú byť dve spadly, no nic. Ja mám na box, nevadí, mám tu kriček.
No nie. A další klíček můj zelený. Gdzie? On co ti furt vyskakuje na tom pésku? Co? Co ti furt vyskakuje na tom pésku? Nie wiem. Bro, lebo ja furt, keď sa hýbem, tak a ja proste furt stlačím toto, jak idem do domčeka, hej, a ja furt to iba stlačím a hneď vypnem, lebo mňa to nedá do domčeka, ešte musím stlačiť niečo a toto furt počuješ. Ty vole, tak tam sú build fighty. Ideme do najväčších build fightov zatiaľ. Mám dosť mŕtva. Ty tam chceš ísť? Fakt? Ty vole, zober si ho. Tam nemám matro, takže Matro? ďakujem. Takže trebalo by to lepšie. Milovaný spasík. Lendi. Ideme tam? No, ja by som išiel. Dostal 43. Aha, tam sú tí, čo ma aj furt zabíjajú. Kamo, hodíš pár shockwaveov? Ja nemám. No. Tu je on mi. But I am going. I'm here. Dobre, ešte mám dosť. Aha, tu není on. Zober si korunku. A nie, to bol môj kill. To nevadí. Ja aj tak nechcem. Ja ti dám. Ja nechcem. Nezrádza to, aj keď nehráme rankedy, ale... No, asi to vyhodím. Tu nechám. Sú tu... Ale ja som kúkal o MG Fitmana, také kapy, čo hral. O 200... Dobre, chytar. No, však henty ma zabíjali. Zdraj, šoby. Aha. Tu sú. Kam, ty máš šťastie, že ja idem head, hej. Keď ti to nevadí, hej, ja idem head. Nemáš matru? Ne, a ja tu fajtím s typkom, čo má. Jasne, další sa pokojí. Prečo nie? Vieš, oni si hovoria, ju tam sa pájte a idem skočiť na nich. Tam to na nich chce nelendil, bro. Dobre, to nechcem. Myslíš, že funguje toto stále? Nefunguje. Typci? A ja si zoberiem ich hod. Fajtujem totálneho spamera. On má legendary. Shotguny, čo máš ty. Legend? Jo. Kamo, ona dáva 180 tota. Ja viem. Nie! Ja som si dal omylom. Ja som... Nevadí. Co už narobím? Čo si dal? Si idem pre makro. Mám 500. Ja mám 200, 410, 405. Typek? Idem otestovať pampu. Vampírovi. No, ja som nevidel, že je to dobré, však ona tuším aj ostrkuje, nie? Toto? Hej, neviem, či toto je pán. Exotická.
Máš exotiku? Nie exotická. Nie, exotická príťah, nie. Ale to hovorím. Kto má išiel, ale neviem kto. Ale kamo, ja s tým budem robiť rotate aj vo fightoch, s tým sa dá robiť Kamo, rotate. našťastie tebe ešte takedy vyšli fighty vo vode. Hej, a ja som hral OG a zóna vyšla na to tú vodu, Však vieš, áno, že sa v OG je to klasické. Čože tam bude zóna? V OG, hej. To je... Ježiši, to je toto silné duo. Tak ani silné nebolo. A ja som si myslel, že to sú silné. Hej, lebo vieš, že my mali také skiny, Kardashianka, 30. Mikej 30, je podľa teba tryhard. Vieš, že nie, hej. Podľa mňa Mikej 30 už nie je dobrý, 13. Mikej 30, vyšla nám zóna o good a máme ešte fizz. Takže keď sa budeme môcť stiahovať do zóny. Ja si dám teraz starý fizz a tu mám stovkový fizz. Ja si dám big. Aby som mal full, ešte mám 2 bigy. Ja si dám toto, aby som mal full. To nás prezradí. Ale ono to potom mizne. Oh! Dostal. Daj mi ne. Dostal. Nenty ma zabili. Nenty? Dobre, si Tá vydám. žltá. Mám ísť na blízko. No ja by som aj išiel, dáme fizz. Poď. Dostala. Dostala, krika. No, ja si sa opal do zóny, no nic. Poď dostane noskou vodom. Som engage. Ďalší sa pripojil. Tento ma nezabil. No, Dobre, a toto je jej teammate. A kde išla ale tá? kde je? Ja neviem, ale ja mám jedno. Ona je podľa mňa v boxe. Ona je v boxe notuje. Dead. Tento chvíľka tam zabila ešte, že je dead, kamo. Ale ja sa bojím, že tam budú tí fialoví, tí, čo ma zabíjali najviac. Na tým hantili. Kamo, ja mám 500 a 126 drev. Tam ja mám 570, 500. Kde si strieľalo? Asi to musel bol ty. Nestrieľaj. Takže to je môj jediný roty. Ale podľa mňa to je Tam dobré. je Kardashianka. Ok, ja si dám bandáže, ktoré to sú. Kardashianka. Hej, vidím. Dobre, ty si majú sniper. Teraz zase názor na zónu. Či? Podri sa. Tam nemáme pri sebe zónu, on hľadá vychádza. Kamo, vychádza zóna na vodu. Už! Vieš, Eminem, jedna je dead. dostal. Kamo, nám to fakt vychádza na vodu. Kamo, my sme to asi prepíšli. Napíšte W voda. Píšte do komentárov W voda. To fakt. Presne píšte W voda. Píšte. Počkaj, on dá kde išiel zasa. Tam je. Ona nám tak fakt vyšla. No. Vole, ale už sú v zóne, už sú v zóne.
Počkaj, ono je to koľko je ľudí? Proti Dobre. nám je som. Jeden. Vino. Z. Takže ak sa vám toto video páčilo, tak dajte Tak dajte like a odber. a zatiaľ čus!